Dnes je sobota, 19. októbra 2024. Slovo Božie nachádzame v knihe Prísloví v 3. kapitole v prvých 8 veršoch takto. Syn môj, nezabudni na moju náuku a tvoje srdce nech dodržiava moje príkazy, lebo ti predĺžia dni a roky života a pridajú ti pokoj. Milosrdenstvo a vernosť nech ťa neopustia. Priviaž si ich na krk, napíš si ich na tabuľu srdca a získaš si tak priazeň a dobrú povesť v očiach Boha a ľudí. Dôveruj celým srdcom Hospodinovi a nespoliehaj sa na svoj rozum. Na všetkých svojich cestách ho poznávaj a on sám ti urovná chodníky. Nerob sa múdrym vo svojich očiach, ale maj bázeň pred Hospodinom a odvráť sa od zla. Uzdraví sa tvoje telo a vzpružia sa tvoje kosti. Biblické príslovia. Tie naše slovenské sú veľmi originálne a nám veľmi blízke. Hovoríme im aj pranostiky. Zľudoveli a často zniejú pri rozličných príležitostiach. Aspoň jedno z mnohých počas tejto pestrej jesene, napríklad po Tereze mráz po strechách lezie. Sú rokmi osvedčené a potvrdené. Máme však aj biblické, ktoré patria k múdroslovnej literatúre. Šalamún si pri vstupe do úradu kráľa prosil múdrosť a dostal ju. Máme mnohé aj jeho biblické príslovia. Prosíme, aby aj tie zľudoveli. Ako napríklad zľudovelo si múdry ako Šalamún. Môžeš byť aj ty v múdrosti Božej, ak sa budeš spoliehať na Hospodina celým svojim srdcom. Tak ako čítame aj v sume zákona. Milovať budeš Pána Boha z celého srdca. Existuje aj rozpoltené srdce. Pánovi je najlepšie v tvojom celom srdci, nie v jednej časti, ktorú mu tam vyhradíme. Tie Božie príslovia nesú vo svojej hĺbke prízmu toho najvyššieho. Želáme si, aby zľudoveli medzi nami a dostali sa častejšie aj do našej bežnej reči. Apoštol Pavel napísal: Hovorte medzi sebou v žalmoch, hymnách a duchovných piesňach. A do nášho slovníka môžeme pridať aj tie jedinečné biblické príslovia. Stojí to za to. Rokmi osvedčenú Božiu múdrosť podávať ďalej. Bože, ďakujem za tvoju múdrosť. Odpusť, že ju prijímam len na poli a často poslúcham skôr svoje žiadosti. Posilni ma na vnútornom človeku a veď po tvojich cestách. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Pavel Kušnír. Pamätajme vo svojich modlitbách na cirkevný zbor Zvolenská Slatina. Prajeme vám krásny deň.